Dobrý deň, z rozhlasového štúdia máme pre vás pripravené krátke správy. 29.2. v pondelok začali na strednom Slovensku jarné prázdniny. Naša škola však nezostala prázdna. Vďaka akcii Jarná školička je už tretí deň plná nadšených predškolákov, ktorí si prišli pozrieť, ako to na takej škole funguje. Pod vedením odborných pedagógov sa venujú najrôznejším školským aktivitám. Učia sa kresliť, trochu písať, hrať na hudobné nástroje a spievať, spoločne si zašportujú, spočítajú hrušky či jablčka. Pani učiteľka anglického jazyka ich učí prvé anglické slová a z lega stavajú domy, hrady aj rýchle autá. Veríme, že sa im tu zapáči a radi ich v septembri privítame ako smelých prvákov. Dňa 8.2.2016 správna rada nadácie SNP Slovalko odmenila žiakov a študentov základných a stredných škôl, ktorí v minulom školskom roku 2014-2015 dosiahnutými výsledkami úspešne reprezentovali nielen svoju školu, ale aj mesto Žiar nad Hronom v technickej, humanitnej, prírodovednej a kultúrnej oblasti. Naša dvojka nominovala 34 žiakov, ktorí dosiahli významné úspechy v spomínaných oblastiach v rámci okresu, kraja i na celoslovenských súťažiach a právom sme na všetkých hrdí. Na slávnostnom vyhodnotení žiarskeho talentu roka boli ocenení títo žiaci: Dominika Vidovičová, Mária Klajnová, Andrej Hric, Timotej Kopča, Jakub Kliment a Matej Kliment. Počas uplynulých dní prebehla v druhej budove rekonštrukcia podlahovej krytiny, na prvom aj druhom schodisku. Schodiska tak dostali novú tvár a táto, hoci malá investícia, určite prispeje k zlepšeniu nášho spoločného štúdijno-pracovného prostredia. Z rozhlasového štúdia Dvojka vám prinášame krátke správy o počasí. Vonku sa nám konečne po včerajších dažďoch vyčasilo, je prevažne polooblačno až oblačno a dúfame, že nám to čo najdlhšie vydrží. Aktuálna teplota v triedách a učebniach je príjemných 20 až 22 stupňov Celzia, na chodbách je to o 2 až 4 stupne menej podľa toho, či sú otvorené vetracie okná. Ak vás povinnosti prinútia prejsť medzi budovami po vonku, pripravte sa na teplotu okolo 10 stupňov Celzia a mierny severozápadný vietor, ktorý vám môže poštekliť chlebky v nose. Postupujúca tlaková níž nad našim areálom môže pre meteosenzitívnych ľudí znamenať len mierne reumatické bolesti. Záťažový index je na hodnote číslo 2. Rovnaké alebo veľmi podobné počasie očakávame až do konca týždňa. A máme tu aktuálne dopravné správy. Keďže sú prázdniny, nemáme hlásené žiadne hliadky, iba jeden radar. Rýchlosť si ustrážte hlavne v druhej prístavbe na prízemí, kde vás nameria Soňa v čiernej vetrovke, a to v oboch smeroch. Vo všetkých budovách aj na nádvorí prejdete bez zdržania. Chodníky nie sú ešte úplne suché, na niektorých miestach sa držia máky, takže sa im treba vyhnúť a navyše sa tu môže šmýkať. Kolóny, ktoré sa už tradične na obed vytvárali na schodisku v školskej jedálni, sú už rozpustené a premávka je v tomto úseku plynulá. Pozor si ešte dajte v prvej prístavbe, kde do pravého jazdného prúhu čiastočne zasahuje kolejnica stoličkového výťahu. Výťah je inak v prevádzke, chýba tu však dopravné značenie, na to si dajte pozor. V prevádzke bez obmedzení sú aj výťahové plošiny v budove školskej jedálne a do multimediálnej učebne. A ešte jeden čerstvý oznám: telocvičňa je z dôvodu údržby úplne uzavretá, takže si cestu týmto úsekom až do odvolania určite neplánujte. To je odo mňa z dopravy na teraz všetko. Time to wake up and see the first sunrise. There'll be 15 more. Aurora Borealis lights up the horizon. Clouds swirl below. And we don't care about rain or shine. When you're in space, the weather's fine. Blue, blue earth shine against the yellow moonshine. Such a
sight to behold. Blood orange sunset fades into night lights. See the sexting gold. And we don't care about rain or shine. When you're in space, the weather's fine. Soon we'll sail back to our blue marble. Soon we'll be getting back to normal. Now we don't care about rain or shine. When you're in space, the weather's fine. Dobrý deň. Dnes je pondelok 29. februára a u nás sú jarné prázdniny. Ale my tu máme veľkú návštevu. Sú tu deti zo škôlky. Ja mám oproti sebe dve zlaté malé baby. Jedna sa volá ako? Predstav sa mi. Miška Mišková. Miška Mišková má krásne šaty, sú tyrkysové s lístkami a vedľa sedí krásna druhá baba v ružovej bunde, ktorá sa volá Alžbetka Gašparík. Alžbetka Gašparíková, ktorá má krásnu menovku 1, 2, 3, 4, 5, chlapček a dievčatko. A teraz, dievčata, povedzte mi, jedna z vás, čo ste už dnes v tejto škole videli? Alebo čo ste robili? Čo sa vám tu páčilo? Mne sa asi najviac páčilo, keď sme asi spievali vtedy v tej hudobnej. Spievali ste v hudobnej. A bola tam nejaká pesnička asi, hej, ktorú ste všetci poznali? 5 nám spadla, áno. 5 nám spadla. No ale my sme sa s Miškou dohodli, že ona nám nebude spievať 5 nám spadla, ale zaspieva nám pesničku Po nábreží koník beží. Miška, môžeme ísť na to? 3, 4. Po nábreží koník breží, koník vrány, skadiaľ, že si žuhajíček malovaný. Skáďal som, stadial som, slovenského rodu som a duša moja. Nádherné. Ďakujeme Miške za pesničku aj za krátky rozhovor. A teraz sa idem Alžbetky spýtať, čo sa jej tu páčilo dnes v škole. Mne sa páčilo to isté, čo Miške. To isté, čo Miške, čiže v hudobnej ste spievali pesničku 5 nám spadla. Dobre, a ty už vieš, ktorú pesničku nám zaspievaš alebo zarecituješ básničku? 5 nám spadla? Tak poď. 5 nám spadla, kdože nám ho postaví? Starý peciar nie je doma a mladý to nespraví. Zavoláme na deduška, ten má veľké kladivo. Privie on v jeden klinec a už je to hotovo. Krásne, potlesk, vynikajúco. No dievčatá, ja vám veľmi pekne ďakujem. Vy ste fakt odvážne moderátorky. Vôbec ste sa toho mikrofónu nebáli. Takže ja sa s vami lúčim, pôjdete na ďalšie aktivity a teším sa na vás 1. septembra. My love and I went riding out one day.
that she had to say. He parked the horses in a sunlit glen. Everything was going fine, and then she said, "Will you marry me, Robin Hood?" I said, "I'm not the marrying kind." I told her that I loved her. She said, "That's no good. You need to be the marrying kind." I had a smile upon my face that day. Marian, she seemed so far away. She stood up straight and gave it straight to me. She said, "Robin, you're the one, why can't you see?" She said, "Will you marry me, Robin Hood?" I said, "I'm not the marrying kind." I told her that I loved her. She said, "That's no good. You need to be the marrying kind." She said, "Will you marry me, Robin Hood?" I said, "I'm not the marrying kind." I told her that I loved her. She said, "That's no good. You need to be the marrying kind." And as I stood there, staring at my shoes, I thought of all the things marriers. 'Cause I steal from the rich, and I give to the poor. My wife would need, would deserve a little bit more. I knew she'd ask me again and again if I could see her as my wife. And I guess that I knew just what I had to do if I wanted an easy life. I said, "If I marry you, Marian, you'll have to take me as you find me. And if we tie the knot, then you'll find out you've got to be the Robin kind." Tak ja tu mám ďalších dvoch odvážnych moderátorov. Je tu krásny chlapec, ktorý má úžasný účes, teda tieto dlhé vlasy sú tak fantastické, možno aj vrkoče sa dajú z nich zapletať. Ako sa voláš? Peťko. Peťko, a vidím na menovke, že Peťko Šoltes, chudiatinko naše malé ma ešte kiahne, ale je statočný, prišiel, lebo bol určite veľmi zvedavý. No a vedľa neho sedí ďalšia dáma z tohto nášho kolektívu, my čo tu máme, a voláš sa? Sofinka Zubriková. Sofinka Zubriková. Tieto dve úžasné decká zo školky nám prišli zaspievať pesničky, ktoré sa im najviac páčia, takže ja poprosím Peťa, poď na to. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABCs. Next time won't you sing with me? Krásne, nádherné, zatlieskáme mu v našom štúdiu. Počúvaj, veď z teba aj budúci spevák. No a teraz ideme k Sofinke. Sofinka nám slúbila, že nám zaspieva pesničku Kohútik Jaraby. Áno? Tak poďme na to. Kohútik Jaraby, chod do záhrady, pomláme zláviu, potom ťa zabijú. A keď ťa zabijú, potom ťa pochovajú do takej záhrady, kde pani sedajú. Nádhera, potlesk, vynikajúco. Ja vám obidvom veľmi pekne ďakujem. No a ešte som sa vás zabudla spýtať, že čo sa vám tu dnes najviac páčilo doteraz? Peťko, skús ty. Angličtina. Angličtina. Rozumel si pani učiteľke? Áno. Dobre, ďakujem. Sofinka, tebe sa čo najviac dnes páčilo? A
Ako sme kreslili sovičku. A ty si nakreslila sovičku sama? Okreslila som ju od bodky do bodky. Odkreslila si ju od bodky do bodky, no nádherné. Takže, decka, vy ste už hotoví školáci, takže my sa na vás 1. septembra tešíme. Majte sa pekne, pekný deň ešte. Ahojte. Ja mám pri sebe ďalšie dve odvážne moderátorky. Jedna má krásnu ružovú bundu a na tričku má napísané, že čo? Že meow, no ani to neviem prečítať, a je tu Cica Mica s mašličkou. Ako sa voláš? Ivanka Martincová. Ďakujem pekne. A vedľa sedí dievča s exotickým menom. Zojka Dobríková. Zojka, kto ti vymyslel toto meno? Maminka. Maminka. A ako ťa volá? Zojka. Zojka Sojka by sa mi páčilo. Dievčatá, vy ste sa prišli k nám pozrieť do našej školy, že možno si ho aj vyberiete však. Ktorá aktivita alebo aká súťaž sa vám najviac páčila, čo ste doteraz zažili v škole? Mne sa páčila, ako sme sa fotili. Ako ste sa fotili? A Zojke sa čo páčilo? Mne sa páčila ako angličtina. Angličtina, no vidíte, vy ste šikovné dievčatá. Ty budeš určite, Zojka, moderátorka, lebo ty si sa teraz vynašla úplne excelentne. No a teraz ideme na to. Básnička a pesnička. Takže kto ide s pesničkou ako prvý? Kto sa hlási? Ružová, Cica s Našlou. No poď, čo to bude za pesnička? Pec nám spadla. Nech sa páči. Pec nám spadla, ktože nám ju opraví. Starý peciar nie je doma a mladý to nespraví. Zavoláme na deduška, ten má veľké kladivo. Pribijeme jeden klinec a už je to hotovo. Krásne, to chce veľký potles.
Zojka, ty si čo pripravila pre nás? Si pripravila básničku A tá básnička bude o kom? Alebo o čom? o hruške. Určite tá, čo si rozbila tie kolena, však? Tak, nech sa páči. Padla hruška zelená, rozbila si kolena. Teraz plače na zemi, dobré lieky dajte mi. Krásne, to bolo nádherné. No vy moje dve odvážne moderátorky, ja vám veľmi pekne ďakujem a želám vám ešte príjemný deň tento. Viem, že ste tu do stredy, nech sa vám tu páči a potom v septembri sa budem tešiť, keď vás tu stretnem. Pekný deň, ahojte. Ahoj.